Ja, moje meno je David a tuto je so mnou Baso a my vás vítame do ďalšieho videa. Toto video bude z Minecraftu a začíname točiť pri ďalšom pokračovaní dielu. A nebudeme zdržovať a ideme na to. Tak ako prvé čo robíme, Baso? Hej, tam som vyzol. Tu! Debil. A tu ideme na rubenecké stromky, ako povíš? Dobre. Au! Chyťaš drevo a ideme dostať v hlave. Určite. Ty, choď preč. Nechci na moje drevo. Hej! Prosa, jedlo. Au! Sorry, to som nechcel, že nejde na vietra, ale čo? Švanečky. A Ne, tak to má každý jeden. ale poďme si radšej sadnúť. A ne v Minecrafte, ale na živote. Lebo my natáčame Tak to je potom ten hluk, tak sa potom, aby ste sa nepýtali, či to učí. a dajte nejaký povzbudzujúci komentár, hejterov nevšímame. A No a teraz som skôr uspíte si mali a si zapnite tlačky. Nie. Ale zapni mi, keď chceš. No zapomni tam. Áno, dobre zapni. Iba keď budeme mať už nejaké veci. A je toto hrozne hlučné. Aha. Sedíme tu iba takto na plotiku. No. Teda ne na plotiku, vedľa plotika. A čau. Čaukem. Tam za to. Debil. Pasce, žite. Poď si. No poď. Poď si už. Vyrábe, prosím. Ale ne. Tak održíš divákov, keď sa bude hrábať. Mám 12. Tak čau, ja už si idem postaviť taký mini domček. Koľko máš dreva? Ja 14. Ja Lebo 12. ja som si teraz akorát, hej, poď za mnou. Tuto sa niekde môžeme ísť ubytovať. Tak predsa je to tu pekné. Áno. Tak poď. Ja už mám crafting. A ja? Ty si taký debil. Naraz sme to povedali. Degeš. Ja si asi urobím trompač a ja idem niečo natažiť. Ja už mám drevo, čestky dve. Jo, dobre, tak ich pomoc. Ja mám meči, krompy. Počkaj, natočíš, že áno, dobre. Toto. Potom Všetky sa veci. môžete pozrieť aj na môj kanál, ktorý budete mať v popisu videa. Že? Tu máme Hej, drevo už. ty si zapol plišovi. No. No čo? Na čo? Ve na to, aby sme mali niečo. Ale ne, nezapínaj ich. Veď, tak dobré, ale v noci ich zabijem. Zapnem. V noci, až keď budeme mať veci. Veď ja už mám veci, takže sa nebojú mňa. Ja už mám Iron. No určite. Debil. Aha. Hej. Tak si Dal si sem príď skôr, však sa rozdelíme. Áno. Ja robím dom zatiaľ. Dobre. Ja idem ťažiť v tom prípade, dobre? Áno. No, už máme 4 irony. Mám porobím. 5, 6, 7, 8. 8 ironov nám bude stačiť. Á, ne. Dobre. Ja som si robil taký krafťak, vieš. Aby som mal. Narýchlo. Aby sa čudoval, tak No už môžeš šiť do prdele. Naťažím aj nejaký ten kamenčak, vieš. No dobre. Nejaký ten cobblestone. Ale ja si naťažím svoj. Na pec si zoberiem. Ne, však ja už ťažím na pec. Ale ja si budem mať vlastnú pec, nech si nekradneme irony. Však to je jedno, však predsa natáčam spolu. No ja už mám na 10 stromov, už si môžeme zasadiť. Teď nemusíš vyrábať, lebo ja už mám. Aj pre mňa? Ne? Tak stačí nám jedna. Však iron bude spoločný. Ale čo som to chcel? A čestky Povedal som, že položiť. máš 10 stromov. Tak neviem, čo si. 11. A teraz mám, na nasadenie. Hej, ja ešte nejaké na Ale tú peknú. radšej budeme robiť, urobíme si zatiaľ taký mini domček. A venujeme sa divákom, však im povedzme, že čo bude ako prvé. No najskôr si robíme, čo robíme. Ale ne, či aké budú diely, debil. No potom, ak dáte like, tak by sme mohli... Nejaké lajky, ne Nejaké iba lajky. jeden. Debil.
Ale keď dáte aspoň jeden like, tak aj natočíme nový diel. Ďalší. Nové diely. Osobne. Mám stres. Šerom. Robil som to. Dobre, tak to máme. No, aj kvetinky máme už No, doma. zase prídem domov. Dobre. Dobre. Ne. To je to úplne zalagoval. To som nevidel východ. No, už máme dom aspoň tak na Ja už rýchlo. mám 16, ja aj 15 hentok. Na koľko sa dá rozdeliť 15 hentok? 15 sa nedá. Len jediný 16. 16 by si dal tak 16? No 16, tak 8 a 8. Kde si? Tu doma. Tam, len tam. A ty? Tu keď ide, aha. A nevidíš? Ja idem zabiť kravu. A hneď tu je prasa. Ak by si... Ja mám už kožu. A kde si urobil dvere? A kde sú dvere? Jaj, tu sú. To si tu jaký malý dom urobil? Na rýchlo, nemyslíš? No. A teraz ja idem robiť strechu, len si musím... Ja si idem urobiť pracovnú plochu, dobre? Dobre, ja som trdlo. Veď tu máš crafting. Ale ja idem robiť pracovnú plochu. Jaj. Ja idem teda vypaliť ten iron. A ja som trdlo, lebo ja som si zabudol sekeru naťažiť, vyrobiť. Jo, dobre, už sa nám irony pália. Mám aj tebe niečo vyrobiť? Nie, ďakujem. Poď kamennú sekerku. Dobre, dobre, môžeš mi dať do tejto cesty. Máš tam sekerku. Do tej... Ja si zatiaľ idem vyrobiť toto. A ešte jeden krompač pre teba. Tak to máš. Dík, kámo. Dám ti ten nový, nedám ti ten, čo mám ja starý. Ja tam naháčam aj nejaké veci nepotrebné, dobre? Áno, ja mám koľko drva, to mám Ja neviem. 7. Mám moc? Dobre, ja sa idem pozrieť, koľko sa nám už vypalilo. Čo, urobím ti boty? Nie, ja si... Tak si počkáme, dokým sa nám vypáli celý. Mhm. A budeme potrebovať aj nejaký henten. Ty už težíš? Nie, ja... Jaj, však si poď pre tú sekerku. Alebo máš dobrý nápad. Nepovedala učiteľka, že by sme tu nemali byť. Aha. Aby nás videla. Aha. Čo hovoríš? Aha. Čo ti šíbe? A hoď mi nejaké to drevo. Drevo. Mám túto v tej truhle. Prepáč, že som ti nechcel. To je náš kamoš Martin. To je Rafiko. Dobre, toľko by nám postačilo. A ešte by sme robili takéto maličko. Ty sa strižanie a som musel takým jedným chánom spodal opiť. Au! Nega ti padli. Čo to ťa vystrihli? To sa nedá. Hej. Tak sa na to prikačí. Dobre. Díky za to drevo. No to nič. Nemá za čo. Počkaj, ja sa idem. Dobre. Dobre, nebudem písať. Dobre, ja... Do tej ľavej čestky to pozrie, dobre? Ale začína byť noc. Ne do tej ľavej. To je moja. Do tej druhej. Díky, a tá si môžem zabiť. Ne, že sme spolu, debil. Ja viem. Neberte na Európskej pice. No, už sa zatmieva, ale sú zapnuté prešer. No opovážiš ich zapnúť. Už sú zapnuté. Ty si debil. Musíme mať, veď máme dom. Dobre, ale máme to svetlo. To je najhlavnejšie. A
nemáme... Ja idem do môj domček. Nemáme, vieš čo nemáme? Čo? Nepoveď, že nemáme hneď. Prosím ťa. Nemáme to. Nepoveď. Do rici. Ty by zabil prísad. Áno. Dobre. Mám Ale ho ja zabiť? som bol... Nie, on... Lebo ja mám Iron helmu. To nevadí. Ty si mi zaujímavé, ako máš to keď Ja som ti nič nebral. Ja mám tu. Ale aspoň mi urobil jednu láskavosť. Čo si mám urobiť? Ale ten creeper mi urobil láskavosť. Jeden strom mi jeden kúsok stroma mi odsekol. Takže si... chceš aj ty helmu? Iron. Alebo urobím Iron krompač. Nie, to potom si robím. Poď helmu, čo urobím. Dobre, Máš vo čestke. dobre. No ja idem domov. A tam sú kostlivci v zlatom brnku, poď. Hej, naozaj? Stoj. Dvaja. Počkaj, a mne musíš dať Iron helmu. Všetko do baraku. Ja ich zatiaľ zabavím. Dobre, moju... Aj pre mňa nechaj ne... 10. No, my už musíme končiť, lebo už musíme ísť. Nie, ešte chvíľku čakaj. No serma. No, musíme mi končiť, Lebo lebo... ja musel vybije batériu. Áno, nenabilo... Počkaj, aspoň zabijem týchto debilov. Au. Ale Au. poď. Kde sú? Ty si ma oklamal. Tam boli, ale poď naspäť. Počkaj. David. Však áno, však ja idem. Minecraft. Však aha. Však ja idem. Čo, však ja idem za tebou. Dobre. Ale rýchlo. Čo, ako rýchlo to ide? A tešíte sa aj na ďalšie diely s týmto Tomagorom? No, domov. A zajtra si nabíš dobre mobil. Tak poď. Áno, no, dobre. Au. Ne, do prdel. No zajtra ja neprídem, takže zajtra budem natáčať vlastný diel a bez Minecraftáka, tak ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať lajky. Hej, stoj na mňa. Čakaj na mňa. Ale, no. Hej, ja nemôžem vyskočiť. Vlak. No. Tak poď. Hej, tak tu som.